Je tu ďalší diel série Rondovokrys, mám 5 životov, 10 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Do zlatej úrovne mi chýba 286 bodov. To je veľa. Ktorý severský národ sa dostal až do Prahy, Švédi? Pokračovať. Ako sa volá predstaviteľ postavy Mr. Bean Atkinson? Masaryková univerzita 1919 ma láka dať. Dobre. Trojský kôň, tam boli bojaci. Vo vnútri. Koľko párov rovnakých rybičiek, táto rybička nie je, táto nie je, táto to vyzerá, že je, takže jeden pár, toto nie je, druhý pár, tretí pár, tri páry. Koľko zranených bratov? 7? Toto ani, je tu 7. 7. Dobre, chcel som použiť napovedu. Hlavné mesto štátu Colorado. Colorado, Denver. To mi nejako pasuje. Colorado, Denver. 7 zranených bratov. Colorado, Denver. Tajga je severský iličnatý les, starobrňanský kláštor, buď námestí Míru alebo Mendlovo námestí. Mendlovo námestí, lebo tam bol ten genetik. Už to budem vedieť, toto už pár razy bolo, ale nebol som si istý. Mendlovo, starobrňanský kláštor, Mendlovo námestí, dobre. Kam sa premohol vývoj? Rozdielom medzi obrázkami je koľko? Ucho, úsmev 2, ňufak 3, otočenie nohy 4, veľkosť 5. Japonsko. Konštitučná monarchia. Kedy si som dal císarstvo, lebo majú císara. French Open. Antuka. Konštitučná monarchia. Hora. Žíp. Spisom na slovenčina 1843. Opäť rybičky. Nie je rovnaká, nie je rovnaká, nie je rovnaká. Jedna. Toto je rovnaké, dva. Dve som tam teraz našiel. A dobre. Názov nepatrí kontinentu. Arktída. Mimo ní sú žltí, nie? X, 2Včko, čiže Ačko. Patron českej zemi je Václav. Postava Horava. Kristof, alebo Olaf. Nie som si istý. Life, život, Lana Del Rey. Život imituje umenie. Druhé najväčšie mesto Brno. Hannibal som dostal až Krímu. O 6 rastie potom, o 12, o 18, o 24. O 30 to máme 95.
Socha Krista Spasiteľná, Brazília. Z kamenela živica je jantar. Kontrolný bod číslo 3. Je tam 1 5. 1 V, takže 5. Beatles Liverpool. Album je Rubicon Mikrokosmos. Že by Kabát alebo Krištof Rubicon Mikrokosmos. Krištof Rubicon Mikrokosmos. Česko nepatrí do Severnej Ameriky. Nafta. Markomani boli germánsky kmeň. Hlavné mesto Guajany. Georgetown. Ten malaká. Čo nenapísal Michal Vývek, Žitkovská bojňa. Spustiť úlohu za 50. Batman je Parker, nie, Bruce Wayne. Bruce Wayne je Batman. Bruce Wayne. Lucifera. Stvárnil Ježmanek. Bruce Wayne. Peter Parker. Bruce Wayne. Tento je Peru, čiže Ačko. Dres. Vedúci pretekár. Žltá farba. Obdĺžnik v Ačku, ostatných nie je, čiže A. Štyrikrát, no. Je ti teplo, dievčatko? Mrázik. Aj majster tesár sa niekedy utnie. Spočítajte trojuholníky. No, to sa často mýlim. Ale nebudem zbabili. Dám si to na polovičky. Vyzerá, že je to rovnako. Takže 1. Potom je tu nejaký dvojitý. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 11 krát 2 je 22. Takže zatiaľ 22. Môžeme dať takto zo šikma. 23. 24. Má tam ešte nejaký v rámci toho, že by presahoval 24. No nevidím nič. 24. Ale dáme si aj napovedu. Dobre, 24. Juj, 28. Toto sa nemalo stať. Ktoré som vynechal? Netuším. Tak ideme. Je to dvojnásobka. Je niečo je navyše, to je. Takže 1 a dvojitý. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Krát 2 je 22. A kde ešte tých 6? 23, 24. Ja ešte takto. A predsa... A nie, 24, dobre. Tak tento veľký 25. 5, 26. Tento veľký som nepočítal. Nevadí. Mám málo času. Škoda. Škoda.
futbalista Ronaldo z Portugalska. To je subkultura. Zapadolipská ríša sa rozpadla, neviem kedy. Agentka Skaliová. Dana? Asi Dana. Človek je cicavec. Štyri šalotky, krava. Fosília skamenelina. Medzi polovné fakulty nepatrí Prigorodická Bakovúca. Mysliteľ budizmu Buda, nie? Kňaz na Libuše Pšemysl Oráč. Aviči 28, nepatrí do klubu 27. Traja veteráni. No. Dal by som asi Lipského, ale nie som si istý. Severská bohyňa. Idun. Myslím, že to bola Idun. Dobre. Idun. Kundalinka. Biela. 27. Tak. Chodza so špeciálnymi palicami. Titanic sa potopil 1912. Pánsky preplav 1914. Knos. Ikarus mal kliza, zlepené voskom. Dobre. Romeo a Julia Verona. Přemysl Orač. Semafor. V 50. rokoch, ale neviem kedy presne. Katolické, nekatolické. Rolfo Majestát. Katolické, nekatolické. C je 3. E je 5. Môže by to bolo 3x5, 15. 15. písmeno. M je 13, O je 15. Dám to tak. 5x3 je 15. Najlepšie jazero je Bajkal. Dobre. Ešte celkovo 5 úloh. To by som mohol stihnúť. Francúzsko. Emanuel. Karol IV. Bol ženatý 4-krát. Čas na srdci nás, nepracuje koľko z nás. Čas je proti nám. Milión Marco Polo. Panda Bambus. Ešte 4. Havária v Černobyle. 86. 1986. Ciferný súčet 6, 9, 10, 16, 17, 20, 29. Najväčší živočích. Vraskavec obrovský, nie? 76. Sodík NA.
Ešte 3. Perský záliv. To je indický, nie? Lichtenštejnsko má nemčinu. Rozmarné leto, Vančura. Denný limit. Nespokojnosť.